V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na opustenú fabriku, kde sa v minulosti vyrábali brikety. Je tu jedna vysoká budova, z ktorej je nádherný výhľad na okolie. Úplne hore sa nachádzajú ešte nejaké mechanizmy. Do fabriky je ľahký prístup. Výšková budova sa vyrovná asi 10 poschodovému činžiaku. Odkaz na 360 stupňové video z tejto fabriky nájdete v popise videa. Keď si tu nový, môžeš ma podporiť svojím odberom. O výstavbe sa rozhodlo v roku 1981. Stavali ju v rokoch 1984 až 1986. Skúšobná prevádzka trvala 1 rok od jary 1986. Potom bola kapacita fabriky 450 000 tón brikiet ročne, ale také množstvo fabrika v skutočnosti dlho nevyrábala. Dôvodom bolo s najväčšou pravdepodobnosťou rozšírenie plynového vykurovania, vedenie spoločnosti však nemalo žiadne nástroje a ovplyvnenie poklesom dopytu. Posledná väčšia výroba sa uskutočnila v rokoch 2014 až 2015. Potom však briketáreň výrobu zastavila. V roku 2017 bola zbúraná budova triedičky a aj výrobná hala. Zostala len táto výšková budova, ktorá snáď ešte pár rokov ukáže existenciu bývalého významného závodu na spracovanie uhlia. Vidím tu naukladané prázdne kovové súdy, pred vchodom do budovy je všade na zemi rozbité sklo. Miesto je dosť frekventované v urbex komunitách a okrem prieskumníkov sem bohužiaľ chodia aj vandali. Pod týmito obrovskými násypníkmi sa ešte nachádza uholný prach a brikety. Takýchto zariadení tu bolo viac. V skutočnosti je to dosť zaujímavé. Množstvo železného šrotu a nedotknuté káblové vedenie v nechránenom areáli je iste otázkou, ktorá vyvoláva zvedavosť a podnecuje k zamysleniu. Pod týmito monumentálnymi násypníkmi sa skrýva ešte viac fascinujúcej histórie. Sú akýmsi pokladom minulosti, ktorý nám prezrádza o bohatých tradíciách a ekonomickom význame tohto miesta. Ja sa teraz vyberám pozrieť úplný vrchol tejto stavby. Železné schodisko je pevné. Ríčiace sklo pod nohami je čoraz viac než len náhodný zvuk. Je to dôkaz vandalizmu, ktorý preniká do nášho prostredia a spoločnosti. Sklenené úlomky pod nohami sú nielen hlasom minulosti, ale aj varovaním o súčasnosti. Sú dôkazom nedbanlivosti a agresie voči verejnému priestoru a majetku. Každý krok nás prevádza pripomienkou znehodnotenia a strát. Na najvyššie položenom mieste v tejto budove sa stále nachádzajú ešte nejaké mechanizmy. Aj po toľkých rokoch je stále cítiť olej vytekajúci z týchto strojov. Táto budova bola akousi sípkou, pásový dopravník, ktorý sem dopravoval uhlie, pravdepodobne zbúrali, ako aj ostatné budovy. Predieram sa ďalej týmto opusteným miestom s rešpektom k minulosti a so zvedavosťou na budúcnosť. Každý roh, každý rozbitý okenný rám,
Každá zvyšková stopa slúži ako pripomienka času, ktorý už neprejde. Prečo nezbúrali aj túto stavbu s ostatnými budovami, zostáva záhadou. Táto otázka ma sprevádza v každom kroku, prečo práve táto stavba zostala stáť, zatiaľ čo ostatné padli pod úderom času a pokroku. Je to záhada, ktorá ma privádza na okraj zvedavosti a fantázie. Možno je to kvôli niečomu, čo je na tejto stavbe jedinečné. Možno sa v nej skrývajú tajomstvá, ktoré chcú zostať neodhalené. Alebo možno je to nečistá náhoda, ktorá rozhodla o jej osude. O niečo vyššie sa nachádzajú takisto nejaké mechanizmy. Elektromotory ešte nikto neukradol. Asi preto, lebo by ich bolo dosť obťažné odtiaľto nosiť až dole. Pravdepodobne v týchto miestach končil pásový dopravník, ktorý som už spomínal. Dnes je pásový dopravník len tieňom svojej minulosti. Som už na odchode, keď z diaľky vidím nejaké budovy, tak sa ešte pozriem aj tam. Na tráve v obrovských vapoch sa nachádza niečo, čo som bližšie neskúmal. Možno iba odpad z fabriky, možno uvoľný prach, možno brikety. Vidím, že budova je otvorená, alebo skôr okná sú na silu otvorené, snáď tam bude niečo zaujímavé. Budova v minulosti slúžila ako kotolňa, aspoň to som zistil podľa tabuliek, ale bohužiaľ je prázdna. Nezostalo tu nič, čo by stálo za to, aby som vám to ukázal. Zlodeji vybielili toto miesto ako prvé, pretože sa nachádza najbližšie vchodu, odkiaľ som došiel. V pozadí sa rysujú ďalšie budovy. Na stĺpe elektrického osvetlenia sa nachádza kamera, ktorá sleduje práve mňa. Až pri odchode som si všimol auto strážnej služby, ako zastavila pred areálom. Možno kameru osadili práve kvôli vandalom a zberačom kovového šrotu. Možno to je aj dôvod, prečo sa tu nachádzajú stále tie mechanizmy. Budova naľavo bola trafostanica, ktorá je stále funkčná. Pred hlavnou bránou sa nachádzala vrátnica s menšou kanceláriou, kde sa nachádzala aj pokladňa. Bližšie som nešiel, nakoľko aj tu som videl osadené kamery na stĺpoch. Keď sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, napísať koment a prihlásiť sa k odberu nových videí. Pridajte sa takisto k členstvu, kde môžete vidieť aj toto video v 360 stupňovom formáte.